Vítajte priatelia, nachádzame sa na najmladšom sídlisku mesta Ružomberok Klačno. Rozprestiera sa západným smerom od mesta v čistej a tichej zóne, mimo frekventovanej premávky a smogu. Sídlisko ponúka škôlku a školu. Nájdete tu tiež lekárov, ihriská, fitness centrum, aj tenisové kurty, tiež umývačku aut. Byt sa nachádza na 5. poschodí 6-poschodového obytného domu pri okraji lesa. Má výmeru 60,8 m². Prestavba bytu je premyslená do detailu. Veľkou výhodou tohto bytu je krásne spravená rekonštrukcia. Všetko, čo vidíte, je súčasťou predaja. Zmenená dispozícia bytu zväčšila a spojila obývaciu časť s kuchyňou. K bytu patrí pivnica v suteréne a špajza pri vchode do bytu. Bytový dom má spravené izolácie, strechu, nový výťah aj stúpačky. Elektrospotrebiče sú kvalitné vo vyššej triede. Rúra má okrem iných aj párnu funkciu. Okná majú drevené kartáčované rámy s trojsklom a tepelnou izoláciou a tým pádom sa byt v lete neprehrieva. Balkón je presklený, ponúka možnosť využitia v zime aj za nepriaznivého počasia. Náklady na bývanie pre 2 osoby sú 110 €. Je to veľmi úsporný stredový byt. Netypická kúpeľňa získala okrem prírodzeného vetrania a svetla na mieru vyrobený nábytok. V sprche je mramorová vanička a sanita značky Krohe. Kompletne bola vymenená elektroinštalácia, vodoinštalácia a odpady. No pozrite sa na tento výhľad. Voľba je jasná. Moje meno je Beata Pauliniová a teším sa na stretnutie.